Tu sú ďalšie autá. No, oni sú tu na Porsche, ale Porsche bude rýchlejšie. Čaute. 6-2. Mhm. Ó, to tiež ide dobre. Ale nie, asi také hlučné, nie? Si už, idete domov? Áno, v Košice. Tak to je sila, keď to je 4x4, tak to ide jak tank určite. No. Lebo tu mám len zadný náhon a keď trochu pridám, mne hneď lieta, vieš? Takže vlastne to nedá sa ňom pridať nič, no také, no. Ale to je fajn. Nedal som kick down. Do piči. Ty kokos. Akože to je riadny kopanec. Takže holky na týchto. Na Porsche. Cayenne, nie? Hej. Ale ide no, dobre. To je sedí auto jak drát. No. 4x4 to by strašne veľa. Tá stabilita je... No veď práve. Verím tomu, že ešte aj oni sa zľakli. Určite. Toto vôbec nečakali. Bum bum. Buf. To je pecka. Teraz na pumpe už kastrávajú tam, čo to? Hej.